Exotické hady, jaštery, pavúky či akváriové ryby Dom kultúry Ružinov dnes zaplnili chovatelia a milovníci netradičných zvierat. Na podujatí Faunia si návštevníci mohli zvieratá prezrieť, kúpiť alebo sa poradiť priamo s odborníkmi. Najviac sa mi páčili tieto iguány a také podobné. Asi tie pavúky sa mi páčili najviac. Zobrala som si tento malý kaktusík. Faunia patrí medzi najväčšie chovateľské podujatia na Slovensku. Na jednom mieste predstavili chovatelia stovky druhov zvierat, ale aj techniku, krmivá a chovateľské potreby. Každoročne sa tu stretávajú chovatelia z Európy, napríklad z Českej republiky, Maďarska, Rakúska, samozrejme Slováci aj Nemci. Máme to vlastne 4-krát ročne a spájame vlastne ľudí, ktorí majú radi prírodu, exotiku, ktorí majú radi živú a neživú prírodu. Najzaujímavejšie mravce, ktoré tu nám mám, sú indické skákajúce mravce. Tieto mravce dokážu skočiť až 5 až 6 násobok svojho tela. Toto konkrétne je veľhad kráľovský. Tie sa nachádzajú v prírode, živú v Strednej a Južnej Amerike. Predajcovia upozorňujú, že kúpa exotického zvieraťa si vyžaduje prípravu. Budúci majiteľ musí zabezpečiť vhodné podmienky, ako sú terárium, osvetlenie, teplota či správne krmivo. Musí mať nejaké skúsenosti, aby sa mu to vlastne aj podarilo, lebo nestačí len chovať, ale musí sa o tom aj vzdelávať. Predajca musí byť hlavne disciplinovaný, musí mať ako naštudovaný daný chov, čo sa týka daných druhov zvierat. Ďalej potom musí byť aj zodpovedný v tom chove samozrejme. Podľa aj druhu zvierat, povolenia, či už papiere, nahlásený chov. Organizátori hovoria, že záujem o exotické zvieratá rastie. Ak si návštevníci nestihli prezrieť desiatky plazov, pavúkov a iných živočíchov, ďalšiu možnosť budú mať koncom leta. Magdalena Štefanicová, Slovenská televízia.